Hľadáte moderné bývanie v Trebišove, byt, v ktorom netreba pohnúť už ani prstom. Tak vítajte na Zimnej ulici blízko centra mesta. Tento trojizbový byt v tehlovom bytovom dome má 63 m2, je po kompletnej novej voňavej rekonštrukcii, nachádza sa na 3. ideálnom poschodí, no a bytovka je celá zateplená a s úplne novým výťahom. Keďže byt ešte nie je zariadený nábytkom, tak musíme si pomôcť trošku fantázie, no a naši chlapci sa do toho pustia. Tak ak si viete tento byt predstaviť ako svoje nové bývanie, svoj nový domov, rád vám ho prídem ukázať aj osobne.